Už takmer 160 rokov slávi cirkev po celom svete sviatok Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Púť veriacich konaná pri tejto príležitosti má v Holíči už 72-ročnú tradíciu. V nedeľu 14. júna sa na tejto slávnosti opäť zišli veriaci z Holíča, Popudinských Močidlian, Trnovca, Kátova, Kopčian, Petrovej Vsi, Letničia a okolia. Slávnostná procesia, v ktorej účastníci oblečení v krojoch niesli procesiové zástavy, sochy a symboly Najsvätejšieho srdca Ježišovho, začala na námestí svätého Martina. Odtiaľ veriaci, sprevádzaní kňazmi, prešli ku kostolu Božského srdca na námestí Mieru. Na slávnosti sa spolu so svojimi manželkami už tradične zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč, primátor Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Vyvrcholením púte bola svätá omša na námestí Mieru, ktorú celebroval opát kláštora premonštrátov na Strahove Michael Jozef Pojezdný. Spolu s ním slúžil omšu prior strahovského kláštora Bartolomej Marian Čačík a kňazi z Holíča. Opát Michael vo svojom príhovore zdôraznil, že láska zjednocuje, že ten, kto miluje, sa chce páčiť milovanému a túži po jeho dobre. Pripomenul, že sa všetci máme starať o dobro blížnych a vzorom k tomu je Božia láska k nám, ktorá nás spája v rozmere náboženskom i spoločenskom. Tradičnou púťou na sviatok Božského srdca sa Holíč každoročne stáva duchovným centrom, kam s nábožnosťou prichádzajú veriaci nielen z našej farnosti, ale aj z celého okolia. Je potešujúce, že na tento sviatok sa mnohí ľudia obliekajú do tradičných krojov a udržiavajú tak tradície našich predkov.